10 rokov dozadu tento bramák, poďte tu ukážem, bol taký černý. No a za roky slnko, sneh, ľad urobilo svoju robotu. Farba to tak zešla dolu a vyzerá to dosť hrozne. Tu viac z tejto strany svieti slnko, tak machu veľmi nie a na tejto strane je aj veľmi veľa machu. Ale málo kto vie, že tú strechu možno drenovať. Vyčistiť s vapkou, dať penetračnú vrstvu a potom speciálnu farbu rozdrobenú pre strechy, také brámaky, škydly, betonové škydle a namaľovať. A zajsť bude strecha na 20 rokov ako nová. Ukážem vám video postup, aký to bude. Ako to vyzerá strecha vyčistená, jak je mokré ešte dobre. Ale tam už je vyschla, tam veľmi dobre vidno, že tam už farby není. To bola farbka odbyla. Po vyčisteniu strecha vyschla. Ideme, zrobíme vzorku, lebo bola na začiatku čierna, ale rozhodli sa dať antracit. Robíme takú vzorku, či bude tu potom to pasovať. No asi bude to pekne. So všetcom malujeme to len vzorka, potom jasné, že bude sa celá placha to strekať. Tak podľa tejto vzorky majiteľ sa rozhodol dať antracit a musím povedať, že bude to veľmi pekne, lebo je to len prvá vrstva. A už to strecha vyzerá úplne inak. A dáme potom ešte jednu vrstvu a bude to úplne ako nová strecha. Tak ako som vám hovoril, že celá strecha sa streka sa z airless stroj. Čo to je airless stroj? Vysvetlím vám na druhom videu. Po tejto hadice ide už farba. Potom vám dolu ukážem túto mašinu. Táto mašina tlačí tak ako vapka. Ide tu farba, prejde tu na takú tresku pod tlakom a rozpracuje túto farbu. A je to tým dobre, že pod tým tlakom farba sa dostane všade. A urobí taký povrch, ktorý šetec, nereálne so šetcom sa dostane za takého efektu. Tak ako to vyzerá tento etárnik, ktorý tu bol. No a tak ako to vyzerá bramak. Betonová škrydla, ktorý 25 rokov. Je to už druhá vrstva. Ešte sa dostala tento blok. A sam hlavne, že ak to vidí. A všetky porezajde farba. Jednu stranu a v druhú stranu. Chcem vám povedať, že tá strecha bude žiariť ešte za 20 rokov. Ja neviem prečo ľudia nevedia o tom, že strechu možno takto renovovať. Že normálne vyčistiť s vapkou a dať speciálnu farbu, ktorá je určená na také strechy. Toto farbu, čo my máme, to vyrobilo Dánsko. Dánskych technológií rozrobilo farbu speciálnu pre takéto strechy.